som Jablčko a vítam vás pri ďalšom zimnom špeciáli. Takže pozrieme sa na darčeky mojej sestry. Dostala ich viac, než ich tu mám, viacej mi ich nechcela dať na 3 roky. Takže, a zajtra vás chcem pozvať. Už sa presuniem z Bratislavy do Tovarník a pôjdem tam bežať. Pôjdem si zabehať a videjko určite natočím z tohto Peru niekde. Poukazujem vám tam tie stromy, čo sú tam. Takže poďme na tie darčeky. Prvé dostala knihu Príhody Olivera Twista, potom takouto dinosaura, stromček, ktorý sieti ten dinosaur vybaviť. Podporili sme Srdce pre deti, takúto čokoládku, Tichá noc, Svätá noc, potom Mimoňa. Takže to je všetko, ešte potom zostrihám a ideme, no proste ešte nie. Takže dostala aj takúto knihu Divoké kone. Takže to by bolo na dnes všetko, lúči sa s vami Jablčko a dúfam, že sa zajtra cez YouTube uvidíme v tom parku. Ja to tam hneď dám, keď dobehám a nájdem Wi-Fi sieť. Takže Jablčko.